Takže čaute ľudia, vítajte u môjho prvého partu z hry Minecraft, čo som strašne rád, že natáčame túto sériu vôbec. Tak ideme na to. Prvý pokus už bol, ten nevyšiel nejako, tak aj ideme. YouTube Bandicam. A dáme si čo keby také... Dáme. Počkaj, ako som, čo? Stereo. Sluchatka ma ťahujú. Výzvuky asi nebudete počuť z Minecraftu, lebo budete iba mňa počuť. Dúfam. Ty brďo, mňa to ťahá. Načítaj sa. Takže dúfam, že sa vám tento let's play bude páčiť. A píšte mi, či by som to mal aj strihať, lebo dosť to bude dlho trvať, dokým spravíme niečo. Dúfam, že sa nám dobrý svet vygeneruje. Počkať. Sekalo to na začiatku. Tak. Toto dúfam, že bude lepšie. Dáme si brezu. Dúfam, že ma je počuť. To by bolo hrozné. By som musel dabovať. Kop. Nepadáme nikde? Prosím. Jej. Takže ideme sa pozrieť pod vodu na chvíľku. Dobre, nerobíme blbosti. A ideme do stavania. Nech to vôbec stihneme dneska. Ale nefakt dúfam, že to stihneme, lebo aspoň postaviť domček malinký. Kop. Viete, čo ja to radšej prestrihnem, aby ste sa nedívali na také blbosti, ako ja robím. Dobre? Tak počkajte. Idem to strihnúť. Zatiaľ čaute. No, nestriha to. Doprečiť, aké to je jemné, to je filmový záber. Počkajte, ja si to strihnem takto. Zatiaľ čaute. Takže som späť, ľudia. Skoro rastláky som narobil. Aj vlnu som našiel, to je pravda. Dobre, ideme na to. A už som si našiel aj miesto, kde je uhlia. Takže tu si postavíme domček. Krásne bude určite, tu to bude stať takto. Tak a ideme sa pustiť do stavania. Takto sa bude každý pád zabíjať, aby ste vedeli. Wow. Nebodaj mi to bude uberať. Ináč toto bude lepšie ako vtedy video, pretože vtedy som hľadal skoro celé video. Miesto na ubytovanie. V tomto dúfam, že sa bude viacej toho na srandu. Čo tam behalo? Dúfam, že nie je Herobrine. Toho ja nemám rád. Aby ste vedeli, kto to je, tak si napíšte do YouTube. Ten mod nikdy. Ak som sa ťa zalakol, ovečka. A to ty dobré na tomto. No jedenkrát som ťa dal. A máme tu aj... Ty brďo, ako stena, to bude pekný dom. Dúfam, že to stihnem. Že to zase nebudem môcť strihať. Musieť strihať. Taký to bude stačiť. Ideme na ďalší stak. Dám ešte jedno takéto. Nekúkaj tak na mňa, smutnovečka. Aha, ja som to nedostával. To musíme dať preč. Že tam vidia aj na stenu. Lebo teda, že na stenu. Na strechu. A aj na stenu.
Asi budeme failovať za chvíľku. Teda už začíname, už to začína. Toto tu nechcem mať pred domom hneď. To sa potom bude riešiť v iných. Dúfam, že tento panáčik nebude mať tento Steve nebude mať klaustrofóbiu. Je to malá miestnosť, chudáčik. Sladké nesvetlo. Takže dáme si takto. Crafting table. Ježiš, to čo som spravil. Fuj, tú muziku nemám rád. Vy ju asi nepočujete, ale ja ju dosť dobre počujem. Takto som to chcel. Tak, položíme. Takto. Ne, sakra, potrebujem ešte jedno drevo. Ty mi nevyhádzuj styky. Paličkou vyrúbeme strom, to je nereálne. Tu ste drevka. Ešte 3. Budeme mať 3, to nám dúfam, že bude stačiť. A jasné, že nám to bude ešte stačiť. Tak. Stačí. Aj na dvere nám to bude stačiť. Tak sa robí krompáč. Všetci to dúfam, že vedia. Dvere sa robia takto. Nevedeli. A čestka na to asi nemáme, ale tá sa robí ešte potom. Takto. Ale z tohto sa to určite nerobila, aby si vedeli, dobre? Asi nie je taký blbý však. Ideme sem dať dvierka. Dáme... Ježiš, ty nestraš. Som tvoj bača. Krutý bača som. Zomreš. Dobre. Ideme kopať. Kopeme. Nikto nás pritom nevyruší. Iba koniec natáčania však, ľudia. Takže. Trochu si asi vykopeme. Tak to dáme. Kabel. Toto bude asi naša baňa, potom toto budeme robiť takto. Dobre, ja som chcel takto spraviť. Sme si mohli postaviť niečo. Dobře. Aj keď sme nenajbohatší, možno budeme. Ale s týmto časovým limitom podľa mňa nikdy. Bum. A potom nevieme, ak sa stade dostať. Čaká, ale to je pravda, ja neviem, ak sa stade to potom dostať. Prčic. Zle ideme. Takto asi sa tam nikdy nedostaneme. Tak asi najprv budeme kopať. Možno len predsa nájdeme nejaký. Počkaj, z diaľky to je vidieť, ale inak to není. Prečo sa tam len dostať? To nikto nevie. Jej, uhlie! My sme sa k nemu len predsa dostali. Tak a našim krásnym uhlím to dneska ukončíme. Jej, uhlie. Dúfam, že niečo vidíte. Tak. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak zanechajte prosím vás like. Ak by odber, tak by to bolo super. No a ja sa s vami lúčim. A zatiaľ čaute.